Tak dobrý deň. Dovoľte, aby som privítal na pôde Českého združenia Diaľnica na Zemplín pána štátneho tajomníka, pána Chomu. Sme radi, že nás pustil svojou návštevou a veríme, že nejaká spolupráca s ministerstvom bude pokračovať ďalej. Naše občianske združenie sa už 4 roky pokúša, snaží sa o nejak o rozvinutie týchto aktivít, o tieto nové etapy. Dosiahli sme nejaké výsledky, dosiahli sme spracovanie štúdie, ktorá sa v týchto časoch končí. Veríme, že aj táto naša nová vláda bude pokračovať v týchto aktivitách a prítomnosť pána štátneho tajomníka svedčí o tom, že táto vláda má o tom záujem. Takže toľko asi na úvod, nech sa páči pán štátny tajomník, keby ste mohli nejak... Ďakujem pekne. Takto, my sme sa stretli pred nejakým časom, to bolo v novembri u mňa na ministerstve s pánmi z občianskeho združenia a diskutovali sme túto tému. Treba povedať, že naozaj tento úsek diaľnice D1 od Košic po ukrajinskej hranice nebol predmetom priorít v podstate žiadnej vlády doteraz. A musím povedať, že by to bolo tomu tak aj naďalej. Ale vzhľadom na okolnosti, ktoré sa dejú vo svete a predovšetkým vzhľadom na vojnový konflikt, aj samotná Európska únia zvažuje teda, že či nejakým spôsobom nezačať preferovať aj tento úsek diaľnice práve z dôvodu toho, že by mohla byť potom využitá pri obnove Ukrajiny a možno na ďalšie účely. V tejto chvíli my ani v rozpočte nemáme na to peniaze, aby sme mohli pokračovať nejakou výstavbou, ale i napriek tomu na tom ďalej pracujeme. My sa na začiatku roku aj po našej návšteve s pánom ministrom dohodli, že budeme pokračovať ďalej v príprave. Bez ohľadu na to, kedy peniaze na túto stavbu prídu, alebo kedy ich vyčlení štátny rozpočet, alebo kedy proste budú môcť byť financovateľné. My sme dnes v štádiu, kedy máme dokončenú, viac menej dokončenú štúdiu, ktorá je pred odovzdaním Národnej nejakej spoločnosti. Tá štúdia zadefinovala, a to už sa spracováva, ja neviem, 4 alebo 5 rokov, tá štúdia zadefinovala nejakých 10 trás, čo ja osobne považujem teda za trochu zbytočné alebo nadštandardné. Ale nech sme tu boli teda predovšetkým kvôli tomu, aby sme si povedali, ktorý z tých tras alebo ktorý z tých trasovaní by bolo najoptimálnejšie pre tento región. Viac menej dochádzame k nejakej zhode, že budeme študovať ďalej tri varianty, ktoré idú akoby severnou časťou alebo idú ponad toto mesto. To znamená, že ostatné budeme nejakým spôsobom prispôsobovať. A keďže sa jedná teda z nášho pohľadu už nejaký zrýchlený proces tej prípravy a chceme ísť do toho akoby svižnejšie, tak budeme študovať už nie 10 variantov, ale chceme študovať maximálne 3 a z tých troch určiť jeden variant, ktorý sa bude ďalej posudzovať v procese EIA. Ten proces EIA je dnes mimoriadne stále náročný. Čiže to je proces, ktorý trvá štandardne 3 roky a viac. My sa budeme snažiť teda ho skrátiť čo najviac. Možno nám pomôže aj to, že ak bol dnes v Národnej rade teda už schválený zákon o strategických investíciách, táto stavba rozhodne bude zaradená medzi strategické investície, pretože tam sú a priori zaradené všetky úseky diaľnic a rýchlostných ciest. Čiže my už aj v tomto prípade budeme môcť využívať inštitúty, ktoré tento zákon poskytuje. To znamená, my ideme veľmi rýchlo teraz do procesu prípravy všetkých podkladov pre EIA a chceme to urobiť tak, aby Národná neaničná spoločnosť prevzala hotovú štúdiu a mohla pripraviť ďalšie kroky. To znamená, chceme, aby sme do konca tohto roku mali vydaný rozsah hodnotenia. To znamená, vydaný rozsah hodnotenia znamená, že ktoré trasy sa budú posudzovať. Ak sa nám podarí to dať naozaj iba do jednej trasy, ktorá sa bude posudzovať a všetky jej dopady na environmentálne prostredie, maximálne dve trasy, tak už budeme naozaj o kus ďalej. No a ďalej to pobeží svojim životom. My sa budeme snažiť, a tu sme sa aj dohodli na nejakej spolupráci s občianskym združením, že pokiaľ my budeme cítiť niekde nejaký problém, či už teda pri prerokovávaní, lebo to je najdôležitejšie pri prerokovávaní všetkých tých zámerov alebo záverov EIA s občanmi, so združeniami, s verejnosťou, aby nám pomohli v tomto, pretože tu naozaj z ich strany tá pomoc môže byť veľmi, veľmi výrazná. Čiže, aby som to jednoducho skrátil, my ako ministerstvo dopravy pracujeme, urobíme tú svoju časť práce, pripravíme všetky podklady do procesu EIA
a ministerstvo životného prostredia potom bude musieť intenzívne pracovať na tom, aby v rámci ich možností urýchlili ten proces EIA čo najviac. Následne potom opäť NDS nastupuje a ide do prípravy projektovej dokumentácie. V prípade strategického projektu viete dobre, že už nebudeme musieť ísť do dokumentácie pre územné rozhodnutie. Územné rozhodnutie viac menej odpadá a pôjdeme už do procesu prípravy dokumentácie pre stavebné povolenie a povoľovacím orgánom je ministerstvo dopravy, takže už to bude viac menej v našich rukách a verím, že sa nám podarí v rozumnom čase, ja teraz nepoviem v akom, ale v rozumnom čase dostať prípravu do takej polohy, aby sme mohli spustiť potom proces výberu zhotoviteľa stavby. Asi takto sme sa dnes rozprávali v takomto duchu. Naozaj ja veľmi vítam tú ohromnú podporu a pomoc, ktorá nám tu bola poskytnutá a verím, že táto naša spolupráca môže byť naozaj veľmi, veľmi úspešná. Ja by som chcel ešte dnes podotknúť, takisto vláda ako celok dáva tieto otázky, by som povedal, nejakú vážnosť. V februári to bolo zasnutie vlády a boli tam prijaté konkrétne uznesenia k diaľnici. A to jedno uznesenie pre ministerstvo dopravy ukončiť štúdiu, čo už bolo splnené. A druhé uznesenie bolo pre ministerstvo životného prostredia spolupracovať na ďalších etapách, čo je pre nás podstatná vec, lebo ak to bolo povedané, EIA bude spracovať ministerstvo životného prostredia, čiže tam je nejaké také náznak na spoluprácu. Takže aj samotná vláda dáva tieto otázky, si myslím, akože čomu sme veľmi radi samozrejme, lebo nestále to bolo tak. Áno, to znamená, ak sa chceme rozprávať o konkrétnych termínoch, neviem dnes povedať konkrétne termíny, kedy by vôbec mohlo, ak zaznie otázka napríklad, že kedy by sme videli začiatok realizácie tejto stavby, ja ho dnes neviem povedať. V tejto chvíli naozaj sme ešte hodne ďaleko, ale ak sa nám podarí zrýchliť tie procesy, predovšetkým EIA a procesy projektovej prípravy, tak naozaj to budeme vedieť posunúť nie z 10-12 rokov, ale možno na tých 5-6 rokov. Možno, že skôr, neviem to v tejto chvíli naozaj povedať, ale tá snaha z našej strany rozhodne, pokiaľ my tam budeme, tak rozhodne sa o tento projekt starať budeme. My to vnímame tak, že tento región tú diaľnicu jednoducho potrebuje. Ako či niekto chce alebo nechce, má každý kus diaľnicu, má obrovský význam, vidíme to v reálnom živote, kde pri vzniku akékoľvek diaľnice okamžite začína narastať hospodárstvo v tej oblasti, čiže má to tie svoje nesmierne pozitíva. Takže diskutovať o tom, či má význam, nemá význam, taká tá diskusia tu nie je. Obrovský význam to má aj pre Slovensko a obrovský význam to môže mať aj, ako som už povedal, z pohľadu obnovy Ukrajiny. A na toto sa ideme my zamerať. Ak by som mohol, chcel by som veľmi pekne poďakovať pánovi štátnemu tajomníkovi, že prijal pozvanie ku nám na občianske združenie. Veľmi si to vážime. Vidíme, že táto vláda prijíma legislatívne opatrenia na to, aby ten proces prípravy výstavby a následnej výstavby diaľnice netrval 14 rokov, ale aby sa to skrátilo. Ako isto všetci vieme, tak naša diaľnica D1 Bidovce, štátna hranica Slovenskej republiky s Ukrajinou, je súčasťou TEN-T koridora. Tam máme ako Slovenská republika záväzok, že by sme mali základnú sieť odovzdať do roku 2030, čo uvidíme, či bude reálne, hlavne čo sa týka toho financovania výstavby. Samotné financovanie prípravy výstavby nie je až také zložité, až neskôr prichádza k tomu, ale my stále veríme a dúfame, že pripraveným šťastie praje a mali sme aj po minulé roky skúsenosti s tým, že keď dochádzalo k realokácií finančných prostriedkov, ktoré boli určené z európskych zdrojov na jednotlivé operačné programy alebo jednotlivé rezorty a nevedeli ich tie dané rezorty vyčerpať. Európska únia dovolila tieto prostriedky prealokovať. Bohužiaľ, nemali sme pripravené žiadne projekty, žiadnu projektovú prípravu, dokumentáciu, či už pre územné rozhodnutie alebo stavebné povolenie. Tu práve vítame ten návrh, respektíve už schválený zákon o strategických investíciách, že túto projektovú prípravu výrazne posunie, budeme môcť vynechať dokumentáciu pre územné rozhodnutie. Keď pôjde EIA podľa nového, tak aj tam by sme vedeli ušetriť nejaký čas a ako povedali moji predrečníci, všetci vieme, že tento región zúfalo potrebuje diaľnicu a ja
Ja tak poviem, aj keď pán štátny tajomník nechcel hovoriť o termínoch, ja by som bol veľmi rád, keby bol jeden z ľudí, ktorý bude poklepávať ten základný kameň pri výstavbe. Ja taký optimista až nie som, ale človek nikdy nevie. Ja by som chcel povedať, že nebudem sa baviť teraz ešte o nejaké výstave. Bavíme sa o ďalšej etape. Našim cieľom je ísť krok po kroku. Našim najbližším cieľom je robiť tú EU. Bez toho, hoci ako sa budeme snažiť, tie etapy proste musia prejsť. Bez toho sa ďalnici nemôže stávať. A môže byť taká situácia, že prídu nejaké peniaze z Európskej únie a musíme mať papiere pripravené proste. Bez toho to nepôjde. Čiže našim ďalším krokom, taký časkovým, je tá EA. Urobili sme, alebo by sme urobili nejak, spoločne sa nám podarilo urobiť tú štúdiu a teraz je ďalším cieľom je urobiť tú EU, čo normálnym spôsobom trvá tiež veľa rokov, ale verím, že nejak v spolupráci s ministerstvom sa tá etapa výrazne skráti. Ďalšia som ocenil pána štátneho, že povedal, že dôvodom na tú diaľnicu nie je iba ako Ukrajina, ale ako je pomoc tomuto regiónu. Toto si vážime, že si takto berie. Že takisto, jak dôležité je pre tú Ukrajinu, tak to isté je dôležité aj pre tento región, pre rozvoj tohto regiónu. Tak. Môžeme otázky? Nech sa páči. Na pána štátna. Posledný rozhovor s pánom ministrom bol, že do konca júna chce mať dve trasy, dve alternatívy, vy hovoríte o troch. Prečo možno to tak vycibriť a prečo sú až tri? V čom sa líšia možno tie tri? Je tam nejaký mini detail alebo ako? Poviem, samozrejme, že... alebo takto. Ten proces, ako som už povedal, trvá niekoľko rokov, hej, toho trasovania vôbec tej diaľnice D1 a naozaj za ten čas vzniklo, neviem, či tam zakreslených 10 rôznych trás. My sme si povedali, ale že nejdeme dávať posudzovať 10 trás, pretože jednak to strašne dlho trvá, stojí to samozrejme peniaze a tak ďalej. A sme dostatočne teda, alebo máme ľudí, ktorí sú dostatočne odborne zdatní na to, aby vedeli povedať, ktoré dve trasy alebo tri a to, prečo dve alebo tri, je o tom, že tie dve, tri sa prekrývajú v rôznych polohách. Čiže dnes povedať, že tieto konkrétne dve nie je celkom korektné, pretože možno, že aj nejaký kúsok z tej tretej tam bude, alebo z tej štvrtej, viete, ťažko povedať. Čiže chceme dať dohromady také dve trasy, ktoré na konci dňa by mohli vyústiť do jednej trasy, ktorá by sa posudzovala. Ak by sa nám toto podarilo, tak naozaj sme odbúrali strašne veľa všelijakých možných hádaníc, ktorá trasa je lepšia, ktorá nie je lepšia. Myslím, že toto cesta je, lebo takouto cestou sa dá ísť, pochopiteľne. Kto povie, ktorá z tých troch, z dvoch alebo jedna, či to splynie, kto bude mať to záverečné slovo? To povie ten, kto bude pripravovať ten zámer EIA, čiže niekto bude pripravovať, my ho musíme ešte vysúťažiť. Chceme, aby sme mali zámer pripravený začiatkom budúceho roka, aby mohli ísť hneď do procesu posudzovania ako EIA. Hej, teda, posudzovania koneckého. Áno, to vždy je externá firma, odborná firma. Prosím? Tá zrýchlená EIA platí od 1. januára? Áno. Ako náhle platí zákon, tak zrýchlená EIA platí od januára, čiže aj v tomto sa nadiame, že ten proces bude urýchlený. A prečo severná trasa je to? Alebo severné trasy sú to? Pretože nám vychádzajú z pohľadu ekonomicko, neviem akých, naozaj lepšie. Aj z pohľadu trasovania samotného, myslíme si, že aj lacnejšie v nejakom momente. Musíme to brať do úvahy, nedá sa inak robiť. A naozaj posudzovanie 10 tras nemá význam. Nemá pre nás význam. Čiže hľadáme optimálnu trasu, tak aby vyhovovala aj regiónu, pretože tento úzol Michaloviec je veľmi dôležitý. A pokiaľ by sme chceli napríklad robiť trasu juhom Michaloviec, tak či tak potom dopravu dostaneme z diaľnice opäť cez Michalovce smerom na sever. Čiže keby sme urobili severný obchvat, tak jednoduchý zjazd dolu do Michaloviec a takisto hore smerom na sever. Čiže toto treba vnímať ako taký asi zásadný moment v tejto chvíli. Keď môžem tomu doplniť, tak ako to bolo povedané, možno už teraz povedať, že to bude severná trasa. A dôvodom je napojenie, konkrétne budem na cestu hore na Stráske Humene, Snina, priamo z diaľnice a potom takisto priame napojenie na cestu na Širavu. Nebudeme sa musieť cez celé mesto nejak predierať hore na tú diaľnicu, čiže to boli také dôvody,
prečo ten sever, prečo ten severný, severná varianta, jedna zo severných variant by som povedal, ktoré sú veľmi, veľmi podobné. Je tam nejaká našľapná mina alebo tesné miesto, pozemky, tieto veci, či to je čisté? To sa ešte nevie. To v tejto chvíli neviete, lebo kým nie je zadefinovaná trasa, ťažko teda začať skúmať majetkoprávne vysporiadania. Našľapná mina sa vždy môže pri akomkoľvek variante nájsť. Samozrejme, musíme brať do úvahy ochranárske záležitosti, územia a tak ďalej. Ale s týmto sa už, predpokladám, nejako vysporiadal projektant pri príprave tých štúdií. Naša veľká výhoda je terén od Argova až tu. Takmer rovina. Žiadne veľké kopce, žiadne veľké Dargoviče. Toto je veľká výhoda. Je tu jediný most, taký väčší cez Ondavu, čiže aj toto si myslím, že je priaznivé. Tu diaľnicu urýchli. Vidíme teraz diaľnice v Rúžomberku a tak ďalej. Sami kopec, sami tunely sú s tým problémy. U nás toto, chvála Bohu, akože nehrozí. Tak má to pozitívny dopad na financovanie, lebo ak je to na rovine, tak je to samozrejme. Pokiaľ tu nie sú močiare, pokiaľ tu nie je zase iný problém, ale myslím si, že keď staviame okolo Košic diaľnice teraz, tak nie sú tam takéto zásadné problémy, s ktorými by sme sa nevedeli vysporiadať. Tie tunely sú vždy rizikom, preto aj v tých 10 variantov tunel Dargov, v tých 10 variantách je naozaj od 800-metrového po 3-kilometrový. Čiže ale aj... A vždy je to tunel? Nie. Nie, je tam aj povrchový variant? 10 variant je nakreslených, 4 sú povrchové varianty a 6 je tunelový. No takže stále, ale ten tunel tam máme, ako hovorím, môže byť v takýchto rozmedziach 800 po 3 km. Čiže aj to treba zvážiť, teda do akého tunela chceme ísť, lebo tunel je najdrahšia časť tej diaľnice, pochopiteľne. Najdrahšie je aj na financovanie. Stále tam musíte svietiť, stále tam musíte kúriť, musíte byť obsluha, prevádzka. Proste pokiaľ je možnosť a ak je reálna, tak povrchová varianta je vždycky lacnejšia. Áno, ale má negatívny dopad na životné prostredie zase. Tam my budeme tunel je pre životné prostredie najpriateľnejšie. No. Tam budeme musieť čakať na vyjadrenie takisto proste EIA, ako z toho vznikne, či áno tunelom alebo nie. A ja ešte, ak by som doplnil, tak k tomu severnému variantu. Všetci vieme, že 7 z 8 okresov Zemplína patrí medzi najmenej rozvinuté okresy. A tá severná trasa, alebo tie severné varianty plus, minus, všetky lemujú rozhranie Prešovského a Košického samosprávneho kraja a plus, minus, všetky okresné mesta by mali relatívne veľmi blízko a rýchly prístup na diaľnicu, čo budú do budúcna proste, myslíme si, veľmi pozitívne ovplyvní jednotlivé regióny, čo sa týka ekonomickej stránky alebo hospodárstva. Ešte je možné hovoriť o začiatku výstavby od ukrajinskej hranice, alebo to je predčasné? To je predčasné. Ono celý ten úsek má dnes 70 km, vyše 70 km. Pravdepodobne dôjde k nejakému rozdeleniu na nejaké úseky, tak aby sa dalo rozumne súťažiť, pretože súťažiť dnes asi takýto úsek naraz nebolo by celkom rozumné, ani nemáme s tým takú skúsenosť. Dnes sú úseky maximálne 15-16 kilometrové, maximálne úseky. Ostatné sú 10-12, ale do tých 15 kilometrov sa snažíme to nejako porozdeľovať. Čiže ak by sme tu išli do extrému, môžeme hovoriť o troch, ja neviem, 20-23 kilometrových úsekoch, ktoré budú, ale zase musí nejako logicky byť rozdelené, niektoré môžu byť dlhšie, niektorí kratší. Čiže 3-4 úseky, taký to je predpoklad. Ktoré by ale mali ísť naraz, pochopiteľne, alebo vo veľmi krátkom nasledovaní za sebou. K tomu stavaniu od ukrajinskej hranice. Táto myšlienka vznikla, dosť sa o tom rozpráva, vznikla vtedy, keď bolo povedané, že môžu existovať nejaké prihraničné fondy. A z týchto fondov by sa mohli nejaký čas smerom na Slovensko postaviť. Alebo, že môžu byť nejaké fondy na rekonštrukcie colnice a tiež by sa v tejto stavbe mohli nejaký úsek potiahnuť smerom na Sobrance Michalovce, ale čo týka hustoty priamavky, jednoznačne Michalovce, Košice, to je najústejšia priamavka. Najústejšia dokonca je, my sme to merali niekoľko raz ako občianske združenie, najústejšia priamavka je na úseku Dargove. Tam odbočujú tie autá smerom potom za Dargovom doľava, smerom na Humene a tak ďalej. Čiže tam je tá priamavka taká hustá, že už dávno by som povedal, spĺňa tie kritériá, ktoré sú určené pre, minimálne ktoré sú určené pri stavbu diaľnice. Určite budeme aj tento rok počítať auta na Dargov, jednoznačne. Koľko sme to narátali? 19 000 alebo 20 000. Treba ale povedať, aby bolo úplne zrejme a jasné všetkým, že takto naša vláda má nejaké svoje programové vyhlásenia, ktoré jasne definuje, ktoré úseky diaľnic sú jej prioritou, sú to stále
D1 teda po Košice, zatiaľ sa neuvažovalo od Košic na východ v programovom vyhlásení. Je to D3, je to R4. Na všetkých týchto úsekoch sa veľmi intenzívne naozaj pracuje na príprave. Niektoré už začíname spúšťať. Prvý úsek D3 už išiel do súťaže. Predpokladáme, že v júni, v júli pôjde súťaž na Turany Hubova, akoby ten posledný chýbajúci úsek na D1 po Košice. To je priorita. A do septembra pôjdu ešte súťaže aj na zvyšné dva úseky D3. A veľmi intenzívne sa pripravuje R4 pre PPP projekt. Lebo ten zatiaľ nie je financovaný, alebo teda nebolo financovanie ani z fondov, ani zo štátneho rozpočtu, i keď sa podarilo ministerstvu dopravy už vybaviť nejaké financovanie, aspoň na projektovú prípravu z fondov, hovorím o R4. Takže kde dopadne tento projekt na konci dňa a môže sa naozaj stať, že keďže je to, že to bude priorita aj Európskej únie z pohľadu obnovy Ukrajiny, môže sa stať, že to financovanie príde odniekiaľ v nejakom čase a my chceme byť na to pripravení. Lebo ten, kto je pripravený, ten funguje ďalej. Šťastie praje pripravený. Šťastie praje pripravený. A EIA si slúbujete časovo koľko? Štandardne býva EIA 3 roky. Hej? Štandardne dnes býva EIA 3, niekedy 5 rokov. My od toho zákona očakávame, že ten proces bude podstatne rýchlejší, že bude vyčlenený tá manča, ktorý sa bude starať len o tie strategické projekty. Toto strategický projekt je, lebo je tak zadefinovaný aj v zákone. Takže predpokladáme, že sa bude skracovať. Ako rýchlo, alebo ako sa podarí ten projekt skratiť, ja zatiaľ neviem vôbec posúdiť, lebo nemáme tú skúsenosť, ako to reálne bude fungovať po platnosti zákona. Ďakujeme pekne. Čomu? Dôvod vôbec nepadlo. Že sa chystá dobudovanie volá v Košiciach, budú potrebné tisíce zamestnancov. Či komunikuje ministerstvo dopravy aj samotným investorom a hovom skrz požiadavku na nejakých zamestnancov, ktorí by boli potenciálne aktuálne na zemi a v prípade z Ukrajiny. No, takto vláda rokuje s voľom, preto všetky ministerstvo hospodárstva. Toto nie je naša šálka kávy, ako myslím, ministerstva dopravy. Toto je o hospodárstve, ktoré samozrejme rokuje o podmienkach aj o rozšírenia výroby a tak ďalej, ale v tejto chvíli ja neviem povedať, ako sa dohodli a na čom sa dohodli. Ja neviem. Naozaj neviem. Ale keď hovoríme o cestách, treba povedať aj o tom, teda, že my pripravujeme rekonštrukciu železničnej trate, v tomto trasovaní, alebo v tejto časti, súčasné železničné trate, ktoré je naozaj vo veľmi zlom stave. A chodí tam vlak v niektorých úsek maximálne 30, lebo je proste v zlom stave. Takže aj o tomto už sme diskutovali. Boli sme sa na tú železnicu pozrieť s pánom ministrom. Vieme, v akom je stave a takisto veľmi sa dynamizuje príprava rekonštrukcie tejto časti železnice od hranice až po Košice. Široko rozchodné? Široko rozchodné. My tam máme aj úzko rozchodnú. Áno. Ale keďže chceme využiť teda vlaky prichádzajúce z Ukrajiny, tak aby nemuseli prestupovať na hranici ľudia, tak chceme áno, zrekonštruovať širokorozchod, ktorý ide až do Košíc, tak aby to malo naozaj nejaký efekt aj z pohľadu aj rýchlosti stavby, aj toho efektu, ktorý očakávame. Dobre, ďakujeme pekne.